Tak vyskúšame to ešte raz s tebou, Luzka. Koľkého je? 27.6.2021. Počkaj, teraz išlo okolo auto. A kde sme? Kde tam je? Nepoviem. Koľkého je? I don't know. 18.9. Počkaj, auta idú. 18.9. 2001, áno. Aké je počasie? Prší, ináč dáždivé. Takéto sme si to nepredstavovali. Luzka sľubovala lepšie. Áno. Sú dve možnosti, bude celý čas pršať. Premena výpravy, hej, na smoknuté sliepky už na začiatku je zhruba necelých 9, že? No už 9 asi bude. Tak, ideme na to. Na to, že je zamračené, je teda, no to ani nevidie, úplne prebleskuje odtiaľ slnko. Pekne vymatá cesta po dažďoch z posledných dní. My sme prišli niekde od tam tých kopcov, ale presne z ktorého sme sa vynorili, to si takto neviem vybaviť. Tam ďalké vidno je Beckov a Trenčín. Niekde uvidíme. Pôvodne som si na túto ľahkú túru chcel zobrať tenisky, ale pozrel som sa na počasie, ktoré tu bolo minulé. Je to tvoja peta, Barbara, ukáž to. Si na videu, že? To druhé je ešte lepšie. To moje sú ešte lepšie. Sú strašne lepí. Áno, vieš kadiaľ? No nevie práve. Ale dúfam, že tadiaľ. Je tam strom, tak snáď je to taký nejaký bod. Je tam červená, áno. Dokonca! Takže predsa len po tejto ceste, lebo inak to teda nie je úplne jasné, hej. Tuto človek príde sem a na rozhraní dvoch polí. No a tam už sa rozkladá Trenčín s hradom. Čo mu tam svieti na tej streche? To je len drevené nejaké obloženie, alebo tam niečo dávajú? Táto túľavá topánka sa som dostala ešte predtým, než tu bolo blato, lebo je veľmi čistá. Neviem, ako je. Lebo ideme do Trenčína. Áno, jasné, že to dáva. Prečo turisti idú od Trenčína? Prišli sme odtiaľ, tam to je tiež strom značený od tamtoho stromu s tou hojdačkou. A no nemať mobil, alebo teda inú mapu, ale mobil je predsa detailnejšia mapa. A nevedieť, že niekde tu musíme hľadať cestu do lesa, tak by sme sa určite stratili. Zoznámte sa. Mamin turistický batoh. Tu sú široké buky. Šplech? A fitness kolekku.
Je september. No? 18. No. Sme pripravení nejakej záblatskej kyselky. Máme tu dokonca aj nejakých turistov. Je pitná, hej? Vieš čo, treba ju pumpovať. To je jedna vec. Takže budem pupovať do lúka. Neviem, Dáš mu chceme si ju túto vodu, chceme alebo si dáš mu napustiť? špinavé sú zaprašené. Ale sú ostrihané. Takže to krátko sú. Tak tu vyzerajú ostrihané ovce, však v Minecrafte vyzerajú inak. Ježiš, aké sú divoké. A tu je mačka. Ja som počula mňauknutie. Je to taký. A my sa blížime postupne k diaľnici. No a tento smrad teraz treba nasledovať. Čo to znamená? No a po znesiteľnom asfalte ešte raz blatom. Čo? Tekvica? Tekvicu obrovskú. Obrovská tekvica. No, Môžeme ísť? Som bol na program. áno. Už sme v mestskej časti pri Severnej ulici a pokračujeme ďalej. Niečo. Turisti sa vracajú, lebo červená vedie. Zatiaľto. To je dobré toto. To je dobré. Toto sme vôbec nevideli tú cestu. To vyzeralo ako začiatok nejakej industriálnej zóny. Ale keď prídete odtiaľto, tak treba pokračovať sem. Tour de Cintorini, ale dnes na Cintorín nejdeme. Pokračujeme ďalej, prejdeme teraz pod železnicu niekde. Tam úplne... Ja som z jednej srdeme. Co tam pridala žltá a zelená. Odtiaľ sme prišli. Tam ideme. Ako? Váha. Váh! Tu sme beď. Neboj sa. Váha. Prechádzame rieku Váh. Váha. Priamo za stĺpom je Matúšova väža. Ešte sa na ňu pozrieme. A to je prvý a posledný raz, čo prechádzame Váh na SMP. Dali sme si odbočku od červenej. Uvidíme, či niekde nájdeme nejaké jedlo. V mestském hostinci sme sa trošku posilnili. A nasleduje návrat na červenú a ešte posledného 1,6 kilometra k autu. A pokračujeme po červenej. Dokonca by som niekde mal aj značky chytiť. No neviem. Gariko. Aha, zo 179 nášho letopočtu, to je 2. storočie. Slavný to nápis. Kultúrny prístup cez hotel, museli by takto prejsť po Vyteskol císarov a vojska, ktoré v počte 855 vojakov druhej legie sídlilo v Longariciu. Dokonca tento smerovník rozdeľuje červenú na 3 cesty. 3, prečo? Jedna- Červená tam tým smerom to nie je tá naša. Jedna, A ktoré je SMP? tie dve sú tuším SMP. Tieto dve sú SMPčky z Jápone. Cesta hrdina SMP. No my sme stadiaľ to prišli od Zrietomí. Nápis na Trenčanskej stene. Posledný podchod na dnes. Keď sme išli touto cestou a chýbali nám posledné minúty na autobus, pamätáš? Nie. A však koľko sme dneska čakali na autobus? A to už je záverečný úsek parkom pri železničnej stanici. A sme prakticky
takmer už pri aute, už len vidíme železničnú autobusovú stanicu.